Oh je, čaute ľudia, tuto je Dimtroid a vítajte pri ďalšom tutoriále. Takže. Takže, nebudeme to zdržovať, lebo jak viete, nemáme málo času. Takže toto si urobíme také potrolené. Počkať. To by nedopadlo dobre. Dobre. Takže takto, aby to bolo trošku zaujímavejšie. Aby to bolo ešte viac zaujímavejšie, tak sem dám tie bodíky. Oh my god. Bodíky. OK, let's go. Takže ideme si zahrať našu coolovú grafiku, ani určite nekockovanú. Oh my god, takže poďme to hrať. Ešte, že som taký speedhackový. No, toto je náš obľúbený level. Oh my god, toto jak mám prejsť? Oh fuck, this shit is fucking dumb. Takže toto si musíte vždycky takto opakovať, dokým ten skeleton nebude múdry. Ne, ja som tam nechal bodík. Teraz sa budem trápiť. Dobre, idem pre bodík. Bodíky. Ešteže. Oh my god, a kde je tá postava? Tak, nevadí, my si dáme tú postavu tam, takže room 3. Ale. Takže postava bude sem. A tým pádom títo nepriateľ sa nemôžu dostať na spawn. Takže čo teraz? Takže dáme OK. A pôjdeme sa pozrieť na hru. Počkej, idem sa pozrieť zatiaľ na kanál. Oh my god, ja odozvem video. Nové video. Dimtroid má nové video. Máno, nabehlo si, ale ja chcem zvedový, koľko mám odberov. O videní. Mne to... Oh my god. Holy shit. Takže vidíte už hru a ideme, bacha, musíme sa vyhnúť tým zlostným nepriateľom. Tento nepriateľ je bezvýznamný, už si tam treská hlavu, že je debil. Whip. Asi ho moc podceňujem. Yeah. Oh my god. To nie no normálne.
To som stihol na poslednú chvíľu. Oh my god! Hlavne nech nepôjde dobre. Pôjde, kamož, mne nevadí, že si tam liezol. Uteč na slobodu! Fuck this! Toto je úplne gamerská hra. Škola ma... Ne, ja som tam nechal toho... Fuck. Musím sa nechať zabiť, lebo toto nedám. Musím sa ďalšie nechať zabiť, lebo toto nedám. A som tu bugnutý na veky vekov. Hurá, ty jeden zmrt. Oh my god. Hurá, ty zmrt. Rýchlo utekajme pre ten bodík. Takže tak sa musíte zabíjať, dokým neodíde preč. Ja som ten hot. Takže títo monštera tam aj kontrolujú. OK, takže sme v tajnej uličke, kde máme misiu. Utekaj, gulička, zachránca gulička, čo môžeš. To je kocka, oh my god. Nevadí, je to zlatá gulička. Aspoň pre mňa. Takže tuto máme chvíľičku. Ja chcem ísť za pauzu. No. Tuto máme pauzu na kafe. Takže ideme si dať kafe bar Riviera. Ja vás dobehnem. No, tak toto nám ukazovalo, lebo nejde ďalší room a pustíme sa do vytvárania ďalšieho levelu. To je jak Minecraft stávanie mapy. Mne už to tak prípada. Ja. Tak čo? Čo teraz? Toto neviem, čo robím teraz. Tak. Ja už nemám moc veľa času na vytváranie levelov, takže ja sa s vami môžeme lúčiť. Ešte máme pár minút, pár sekúnd, dá sa povedať. Sem dáme dvere, ale podľa mňa ešte to nestihnem. Pravdepodobnosť, že tento level ešte nestihnem. No. Možno, hej. Možno. Hovno. Tento level bude špeciálne ťažký. Oh my god, ťažké veci nemám rád. Ťažké veci nemám rád. Takže... OK. Takže ideme sa pustiť do hrnania rýchlo a behnem. OK, dáme info. Vytvoril dym, to je už jasné. A poďme, kockaté dobrodružstvo. Ten je ale speedový. Sorry. Jau, tak ma tlačí ten mikrofón. Tento je bezvýznamný, pozrite, ja ho podceňujem. Nikdy nepodceňovať. OK. Ja som sa ťa zlákol, ty čeče. Ja som sa ťa normálne zlákol. To je tento bez